Firma Dominik bytový textil sa zaoberá výrobou a dovozom bytového textilu. Na trhu pôsobí už vyše 10 rokov. Na slovenský trh prináša kvalitné výrobky určené pre alergikov pod vlastnou značkou Dominik. Produkcia je charakteristická vysokou kvalitou výrobkov. Výrobky nájdete v našich maloobchodných prevádzkach, ako aj u mnohých odberateľov po celom Slovensku. Zo širokej ponuky bytového textilu si môžete vybrať súpravy paplónov a vankúšov. Ďalej tiež bavlnené, damaškové a krepové návlečky či návlečky s detským motívom. Plachty, prehozy, deky, kúpeľňové sety, detské či anatomické vankúše. Taktiež uteráky, osušky, župany, turbany, sedáky, koberce a iné bytové doplnky. Firma Dominik bytový textil je zameraná nielen na predaj a distribúciu bytového textilu, ale aj na vlastnú výrobu kvalitných, ručne šitých návlečiek rôznych materiálov, ako i ručne tkaných kobercov. Vieme sa prispôsobiť zákazníkovi a jeho požiadavkám, ako je prípadné šitie návlečiek atypických rozmerov. Pre zákazníkov, ktorí uprednostňujú nákup cez internet, sme pripravili e-shop s komplexnou ponukou našich výrobkov. Kliknite na www.btdominik.sk. Nakoľko sa firma Dominik zaoberá aj veľkoobchodom a distribúciou svojich výrobkov, na základe vašej objednávky zabezpečíme dovoz tovaru. Navštívte nás v našej novej prevádzke malo- a veľkoobchodu v Trnave na Mikovínyho ulici číslo 2/A.